Fiky ho prosím cenzúrujte a ideálne tak, aby sa nemohol čo i len obhajovať. Iste si pamätáte na to, ako mi nedávno Mestský súd Bratislava 4 nariadil neodkladné opatrenie, že musím stiahnuť 2 videá o novinárovi Šnídlovi. Toto neodkladné opatrenie vydal sudca Mestského súdu Martin Truchlý. Pán Martin Truchlý s pridelením na Mestský súd Bratislava 4. Progresivistický agent. Neodkladné opatrenie má slúžiť napríklad na to, aby sa zabránilo niečomu tragickému, kde by bolo nebezpečné čakať až do finálneho rozhodnutia súdu. Proste má sa to používať ako ultima ratio, teda nejaké najkrajnejšie riešenie. Celé to video obsahovalo len moje hodnotiace úsudky. Okrem toho v čase, keď súd nariadil toto neodkladné opatrenie, to video už malo 100 000 pozretí. Tam už nebolo čomu ďalšiemu zabrániť. Už to aj tak videl skoro každý, kto to kedy uvidí, aj keby to tam nechali. To neodkladné opatrenie už jednoducho nemalo čo zmeniť. A vydať takéto neodkladné opatrenie, ktoré neslúži na žiadnu neodkladnú nápravu pomerov, je priamy útok na moje základné ľudské právo slobodne sa vyjadrovať.